Vás pri natáčaní Think Think Arena Classic, že je fakt super hra. A toto je Tommy Joe. A jeho prívrženci chcú make-up. Zelený make-up. Toto je Tommy. Ideš, Tommy? Make-up. No. Make-upu sa moc veľa netočkali. A musíte uznať. To bude dobré. Bumbac. Tak, a sme späť, a sú tu zombíci. Raňajky, aby si mal zjedené, aj ty, Adamko. Dobre. Nevidím, bracho. Moje meno, čo to je? Dokáže to malý Think Think. Dokáže, nič ma nezastaví. Bum bum, bum bum. Malý Think Think, teda Tommy Joe, nemá žiadneho prívrženca. Nie, asi nikto už nechce jeho make-up ako minulé. Minulé to zlo dopadlo s tým make-upom. Každý poď... Make-up! Tomu sa vraví padnúť ako hruška. A potom stať. Vidíte, ako pekne stal? A tie oči také biele. A pretože zombici sú slušní. Vidíte? Držiavajú pravú morálku. Majú šancu? Nie. Je to dobré? Áno. Ja ťa zjem. Starke už idú preč, poďte sa rozlúčiť, obidvaja, ale hneď. Tak, Think Think Arena opäť pokračuje. Woohoo! Poď, baby. Dali ma! Máme tu toxického kamoša. Zdá sa, že nikto... Nie! Ochrli make-up! Nikto kdokoľvek ukradol Tommymu make-up. Chvíľučku strpenia. Tommy Joe! Tommy Joe je mŕtvý. Tommy! Už opäť môžeme pokračovať v tom, čo sme začali. Zabíjanie idiotov. Tak, toto je zase, že koniec našeho let's playa. To malo byť prekvapenie. Toto je nová devahu. Nazýva sa... Nejako. Teraz sa uvidíme, boji. Oh man. Aďo sa vďačuje kritikom. Aďo môže pekne na ne zbohatnúť. Takže. Uvidíme sa pri ďalšej Think Think Arena Classic a pri ďalšom Mixlax Play. Mixlax Play your life.